Existuje nadprirodzená dimenzia? Nejaký iný svet, okrem toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať správy z neba? Môžeme sa napojiť na staroveké posolstvá z nadprirodzeného sveta? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov skúmaním tajomného sveta nadprirodzená. Pripoj sa k Sidovi v tomto dieli relácie To je nadprirodzené. Mojím hosťom je dnes Anna Werner. Anna, vy ste tak slobodná v duchu. Poviem niečo, čo ma veľmi teší. Existuje veľa neporozumenia okolo kresťanského pojmu duchovný boj. Vy ste túto záležitosť duchovného boja previedli do úplne inej dimenzie. Vy to dokonca nazývate tancami, aj keď nemusíte vždy nevyhnutne tancovať, ale používate slovo tance. Prečo? Viete, často, keď hovoríme o duchovnom boji, tak o ňom rozmýšľame inak. Predstavujeme si, že ideme bojovať. Máme obuté kanady, vytasený meč a ideme poraziť nepriateľa. Avšak raz som zažila jedno videnie, kedy som bola vzatá do neba, v tom čase som prechádzala veľmi ťažkým obdobím a keď som sa ocitla v nebi, mala som na sebe svadobné šaty, ale obuté som mala veľmi staré obnosené tenisky a tak som bežala k Ježišovi. Lenže čoskoro mi došiel dých. Myslím, že takto sa cíti väčšina z nás, keď sme v duchovnom boji. Cítime sa uťahaní, vyčerpaní a zničení. Ježiš na mňa pozrel a povedal, nie, nie, nie. A potom povedal, počúvaj, vezmi si tieto. A potom mi podal krásne balerínky, presne také, aké nosievajú baletky. A povedal, obuj si ich a uctievaj ma. A tak som si vyzula staré tenisky, obula tieto balerinky a začala som tancovať. Ako som to robila a uctievala ho, tak v trónnej miestnosti v nebi sa zjavili nové farby a mne došlo. Máme viac moci, keď s nepriateľom bojujeme cez víťazné uctievanie, než keď sa sami dáme do postavenia porazených, lebo v takom stave nedokážeme bojovať s nepriateľom. Máte pre nás krásny príklad. Keď ste prechádzali ťažkosťami, boli ste so svojím manželom v Afrike a váš muž zomieral. Dostal tam vtedy infekciu krvi, žalúdok mu krvácal, mal horúčky a veľmi vysoké. Keď ho lekár vyšetril, odviedol si ma na Boga, povedal, ak sa to rýchlo nezlepší, budete sa musieť vrátiť do Spojených štátov. A tak som išla do kuchyne a začala sa modliť, ale nebola to modlitba viery. Povedala som, Bože, čo mám robiť? Pomôž mi, ukáž mi, čo mám robiť? Pomôž mi. A on mi povedal, Anna, choď tam a spievaj meno Ježiš nad Semom. Tak sa volá môj manžel. A tak som vošla k nemu do izby a povedala, Sem, budem teraz nad tebou spievať meno Ježiš. Viem, že to nedáva zmysel, ale urobím to. On na to len, a tak som mu povedala, to mi stačí, fajn. Položila som ruku na jeho čelo a bolo naozaj horúce. A začala som spievať. A ako som to robila? Nerobila som nič iné, len spievala to meno. Horúčka začala ustupovať a ja som si povedala, och, veď to funguje. Potom som dala ruku na jeho hruď, ktorá bola stále horúca a spievala meno Ježiš. Teplota začala klesať a tak som s tým pokračovala dole až k nohám, až horúčka úplne zmizla. Sem sa vtedy posadil a povedal, som hladný a ja na to vďaka Ježiš. Mám veľmi rád vaše vyučovania. Ona to nazýva inak, nazýva ich tance. Pretože, a dúfam, že to pochopíte, pretože vy bojujete z pozície víťaza. Jeden z vašich tancov nazývate tanec neurazeného srdca. Čo to je? Boh mi raz dal jedno videnie. Boh mi v ňom ukázal bežiace kone, ktoré boli veľmi divé a krásne, ale potom som uvidela ďalšieho koňa,
ktorý s niečím zápasil. Keď som prišla bližšie, uvidela som, že má nejaký náhubok, košík. A na tom náhubku bolo napísané slovo urážka, pohoršenie. A potom som začula pánov hlas, ako hovorí. Urážky a pohoršenia blokujú tok môjho ducha. Pomyslela som si, toto som ešte nikdy v živote nepočula. Takže najskôr mi to ukázal a potom ma vystavil skúške, testu, pretože sme mali auto, ktoré nám bolo darované, keď sme sa vrátili zo zámoria. Nemali sme vtedy auto a niekto nám ho daroval. Bol to dar od Boha. Ďakovali sme zaň Bohu, ale potom ho niekto ukradol. Uprostred noci ho ukradli priamo spred nášho domu. Nikdy nezabudnem na tú chvíľu, keď sme sa zobudili a zistili sme, že nám ho ukradli. Volali sme na pána, pane, čo budeme robiť? Potom sme sa v obývačke chytili za ruky a ja som počula Boží hlas, ako mi hovorí. Toto je skúška, ako na to zareagujete. Nezabudnem na to, ako sme sa držali za ruky a povedali. Rozhodujeme sa, že nebudeme urazení bez ohľadu na to, čo sa nám stane. A toto je to, čo mienim pod pojmom neurazené srdce. Nech by nám bolo vzaté čokoľvek. Tak budeme hovoriť, Ježiš, milujeme ťa za každých okolností. Moja viera v teba nebude otrasená ničím, bez ohľadu na to, čo sa udeje. Nerozkolíše sa, nepohne sa, lebo ti, Bože, dôverujem, že si dobrý tato a postaráš sa o mňa bez ohľadu na to, ako zle to teraz vyzerá. Áno, lebo veľmi často čelíme nepriateľovým lžiam. Pretože keď sme urazení, pohoršení, ovplyvňuje nás to až na bunkovej úrovni. Bolo vám umožnené vidieť do tiel ľudí, do ich buniek. Čo ste tam videli? Jedného dňa som sa modlila za jednu ženu, ktorá prišla a žiadala o modlitbu a mala toho v neporiadku naozaj veľa. Problémy s dýchaním, s chrbticou, bolesti kĺbov, mala naozaj dosť zdravotných problémov. Ale stalo sa to, že ako som sa za ňu modlila, tak som uvidela obraz červenej krvinky. A krížom cez tento obraz som uvidela slovo trauma. Takéto slovo. Tak som sa zastavila a povedala jej, niečo sa vás teraz spýtam. Vnímam, že pán mi niečo ukazuje, možno sa mýlim, ale aj tak sa spýtam. Keď ste boli malé dieťa, neprešli ste nejakou traumou? V čase, keď ste boli veľmi mladá? Odpovedala, áno, áno. Ja na to, viete čo? Pán mi niečo ukazuje. Vidím to, že keď ste zažili tú traumu, prišla s ňou lož, ktorej ste uverili a tá lož znie, že nie ste dosť dobrá. A ja verím, že všetko, čo ste opísali, všetky vaše zdravotné problémy sú spojené s tou lžou. Začala plakať a potom sme ju previedli cez to, že robila pokánie z toho, že sa zhodla s tou lžou, že nie je dosť dobrá. A ako sme zlomili tú lož, okamžite bola fyzicky uzdravená zo všetkých zdravotných problémov, s ktorými za nami prišla. Takže táto záležitosť ohľadom lží je tak dôležitá, keď sme v duchovnom boji. Viete, čo vždy robím? Každý deň sa pýtam pána, veľmi prakticky hovorím, Ježiš, existuje nejaká lož, ktorej práve teraz verím, niečo, čo nie je od teba, lebo keď sa vám podarí vyhodiť tú lož, tak na to máte krásnu frázu, ktorú si určite zamilujete. Anna odmieta byť pristávacou dráhou pre diabla. Spomente si, keď Ježiš vyhnal démonov z muža v Gadare. Čo sa stalo, keď všetci tí démoni z neho vyšli? Prosili Ježiša, či môžu ísť do blízkeho stáda svíň. Keď som študovala to písmo, tak mi došlo, že démoni vyhľadávajú miesto, kde by pristáli. A tak som si povedala, ja nebudem pristávacou dráhou pre nepriateľa. Budem sa udržiavať čistou. Predovšetkým, ak je v mojom živote hriech, okamžite robím pokánie a potom sa pýtam pána, verím nejakej lži od nepriateľa? Ak mi ju Duch Svätý ukáže, poviem, láme môj súhlas s touto lžou v mene Ježiš. A Bože, teraz mi ukáž pravdu, lebo ju potrebujete dostať do hlavy. Keď odtiaľ niečo odstránite, potrebujete to niečím nahradiť. A keď mi ju Boh ukáže, tak
poviem. Toto je moje, nárokujem si to a vyhlasujem to nad sebou. Ľudia, jedna z najmocnejších a najviac prehliadaných zbraní je tanec radosti. Ste pripravení na radosť? Hneď sme späť. Zamilujete si nasledujúci tanec. Pripomínam, že keď Anna použije slovo tanec, tak to znamená doslova stratégiu pre víťazstvo. Mnoho mojich hostí ma vyprovokovalo k závisti a aj Anna je jedným z nich. Keď som sa jej spýtal, Anna, videli ste niekedy vo vzduchu visieť ľudské orgány, ktoré chce Boh vložiť do tiel ľudí v zhromaždení? A ona na to, áno, videla som ich. Ale veď to je normálne, nie? Povedzte nám, ako ste vo Washingtone videli časti tiel. Modlili sme sa, pozerala som hore a uvidela som, ako z oblohy padli ladviny. Znie to čudne, ale zobrala som ich. Už rozumiete, prečo vo mne provokuje závisť? Držala som ich a spýtala sa, kto tu potrebuje nové ladviny. Na to sa prihlásila jedna žena, ktorá prišla dopredu a povedala, to som ja. Ja na to, ja ich mám, môžem sa pomodliť za to, aby ste boli uzdravená. Odpovedala, áno, áno. Tak som sa pomodlila, v mene Ježiš sa modlím za tvorivý zázrak nových ladvín. A uvoľnila som ich. A tá žena bola úplne uzdravená. Ako to viem, tá žena si povedala, Bože, idem si ťa otestovať. A vypila strašne veľa vody. Predtým by z toho mala veľké zdravotné problémy. Ale bola úplne uzdravená. Bolo to úžasné. Jeden z mojich najobľúbenejších tancov je tanec radosti. Povedzte nám o ňom. Myslím, že radosť je jednou z najviac prehliadaných zbraní, ktoré máme proti nepriateľovi. V Žalme 23 je verš, ktorý hovorí, prestieraš mi stôl uprostred mojich nepriateľov. A takisto v Žalme 16 je napísané, v tvojej prítomnosti je plnosť radosti, takže ak sa usadíme pri slávnostnom stole a hostíme sa uprostred našich nepriateľov a zároveň prechádzame cez boj, tak môžeme byť úplne naplnení radosťou. Ale tým sme zároveň naplnení jeho prítomnosťou, keď sme plní radosti. A to doslova zmení celú atmosféru. Toto som veľakrát videla osobne. Videla som, ako to funguje, pretože keď sa niekedy modlím za ľudí, tak im musím vysvetliť. Keď sa začnem smiať, nesmiejem sa z vašej situácie, ale keď som naplnená jeho prítomnosťou, začnem sa chichotať a smiať a hovorím ľuďom, prosím, neurazte sa. Smejem sa tak, ako teraz. Prosím, nepohoršite sa, ale ja vnímam jeho dobrotu a viem, že vás uzdraví a som plná radosti a tí ľudia sú potom uzdravení. Sláva Bohu. Takže otázka radosti je veľmi dôležitá, ale my si pod bojom predstavujeme niečo iné. Nenapadne nám, že môžeme sedieť pred jeho prestretým stolom. Ľudia sa ma často pýtavajú, ako to robíte? Ako si mám sadnúť pri stôl s pohostením? Odpoviem im tak, že sa to zdá až príliš jednoduché. Vezmem písmo a uvediem ho do činnosti. Filipanom 4:8 hovorí, rozmýšľajte a prebývajte v tom, čo je dobré, čisté, spravodlivé. Uchopím tento verš a poviem, dobre? Teraz rozmýšľam o Ježišovi. Ježiš, ty si dobrý. Bože, Otče, milujem ťa, lebo si suverénny Boh. Čo sa deje, keď toto robím? Nerozmýšľam už nad tým, cez čo prechádzam, nad ťažkosťami a skúškami, ktoré zažívam, ale rozmýšľam nad ním. A ako to robím, tak odrazu sa veci začínajú zdať ľahšie. A zrazu sa ocitnete v Božej prítomnosti, na hostine. Prestretý stôl sa týka hostiny v Božej prítomnosti. Povedzte nám jeden príklad, ako to bolo s tým chromým v Afrike. Spolu s manželom sme sa vracali späť do Spojených štátov, boli sme v Južnej Afrike a navštívili sme jednu cirkev. Bol tam jeden muž, ktorý bol ochrnutý a jediné, čím trocha dokázal pohnúť, bol jeho krk. Takto nejako. Všetko ostatné mal ochrnuté, bol na vozíčku. Čakala som na koniec bohoslužby. Táto cirkev sa nepohybovala v znameniach a zázrakoch, ani na to príliš neverila. A tak som mu na konci povedala, prepáčte, môžeme sa pomodliť za vaše uzdravenie? On na to, áno, prosím, už na to dlho čakám. Tak som si povedala, sláva Bohu.
Tak sme sa začali modliť a modlili sme sa dlho. Týmto povzbudzujem všetkých, ktorí slúžia uzdravením a pýtajú sa, prečo to trvá tak dlho. Toto nám trvalo veľmi dlho. Takže sme sa modlili, všimol som si, že mnoho ľudí sa pomodlí jedenkrát a ak sa nič nestane, tak to zabalia a odídu. Ale Anna hovorí, nie, toto vám patrí, neprestanem, kým sa to nestane. Hovoríte toto? Áno, tak toto robievam. Naozaj, keď sa modlievam za ľudí, tak neprestanem, kým nenastane prielom. Takže sme sa za ňo modlili, modlili sme sa, citovali písmo, robili všetko možné a potom ma to zasiahlo a začala som sa smiať. Povedala som mu, prepáčte, nesmiem sa na tom, že ste ochrnutí, prepáčte. Som jednoducho tak naplnená Božou prítomnosťou, že som tak šťastná. Boh vás miluje a smiala som sa. A ako človek, ktorý sa už dlhšie pohybujem v oblasti ducha, som pocítila, ako sa to dotklo aj jeho. Pocítil to a potom sa zrazu začal aj on smiať. A potom som mu povedala, veď ste sa pohli, videli ste to? On na to, áno. A potom som začula, ako mi Duch Svätý hovorí, Anna, spievaj nad ním. Ja na to, och nie, veď ja nie som profesionálny spevák, ale tak dobre, pane, prepáčte, ale budem teraz nad vami spievať. A on na to, v poriadku, môžete robiť, čo len chcete. Bol otvorený na všetko. A tak som nad ním začala spievať. A bol úplne uzdravený. Úplne uzdravený. Toto jeho uzdravenie sa udialo presne v deň jeho narodenín. My sme to nevedeli. Ten muž vyskočil z vozíka, vybehol do vstupnej haly a kričal. Som uzdravený, Bože, zázraky sú skutočné a dnes mám narodeniny. Keď sa vrátime, tak poprosím Annu, aby zaspievala meno Ježiš nad vami. A ak to znesiete, ja budem spievať jeho hebrejské meno, Ješua. A verím, že tento nový človek, Žid aj pohan spojený v Mesiášovi, spôsobí to, že bude uvoľnená nadprirodzená radosť a zázraky a možno Anna opäť uvidí nejaké orgány. Hneď sme späť. Som tu opäť za Annou Werner. Osobne verím, že ak budete spievať k ľuďom, ktorí nás sledujú tu v štúdiu, ale aj doma pri obrazovkách, ak budete spievať tú istú pieseň, ktorú ste spievali svojmu manželovi, keď bol na tom tak zle, že podľa názoru lekára mohol zomrieť, ak budete nad ľuďmi spievať meno Ježiš, tak verím, že budú uzdravení a ja potom budem v hebrejčine spievať to isté, čo budete spievať teraz vy, a verím, že potom začnete pôsobiť v dare slova poznania. Teším sa, že budete spievať so mnou. Uvidíme, či to poviete aj potom, keď ma budete počuť. Dobre, preukážete mi láskavosť. Neverím, že som sa na toto dal. Ani ja. Prosím, preukážte mi láskavosť a postavte sa. Prosím, vstaňte. Chcela by som, aby ste sa naladili do postoja prijímania. Dobre, vďaka ti, pane. Otec, ďakujem ti za tvoj oheň, ktorý padá na toto miesto. Otec, modlíme sa a ďakujeme ti za slobodu, ktorú máme v tebe. Ježišovými ranami sme boli uzdravení. Ježiš, Jesus, Jesus, Jesus. Vďaka ti, Duchu Svätý. Yeshua, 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 Yeshua. Yeshua, ty si král, ty si pán. Yeshua. Vďaka ti, Ježiš. Teraz hovorím k niekomu, kto je buď tu, alebo nás sleduje doma. Teraz som dostala slovo poznania. Počula som, ako pán povedal, že keď som predtým hovorila ten príbeh o žene,
ktorá o sebe prijala lož, že nie je dosť dobrá, tak som uvidela jedno slovo, ktoré platí pre vás. A čo to vlastne je? Že bojujete s duchom výkonu. Cítite, že musíte tvrdo pracovať, aby vás Boh Otec miloval a ste chronicky chorí. Vaše telo je napadnuté chronickými chorobami a nejaký lekár nedokáže zistiť príčinu toho. Vidím autoimunitné problémy, vidím chronický problém. Celý život trpíte zápalom dýchacích ciest, ktorý sa neustále vracia a nedokážete sa ho zbaviť. V mene Ježiš sa teraz modlím za prielom vo vašom uzdravení. Otec, prikazujem, aby ten duch výkonnosti teraz odišiel. Pocítite, ako sa niečo z vás zdvihne. Aj tu v tejto miestnosti niekto pocíti, ako sa z neho niečo zdvihlo. Moc ducha výkonu bola zlomená. A teraz so mnou povedzte. Ak mi dokážete dôverovať, opakujte po mne. Lámem moju zhodu so lžou, že nie som dosť dobrý, lebo som synom alebo dcérou kráľa kráľov. Teraz sa pozrite na mňa. Boh vás miluje. Takých, akí ste. Nemusíte byť dokonalí. Ste slobodní. Ste úplne slobodní. Ste slobodní a máte nad týmto víťazstvo. A vaše telo bolo teraz uzdravené v mene Ježiš. Sid, práve som dostala slovo ohľadom tohto. Keď dostanete svoje uzdravenie a slobodu, nemôže sa to vrátiť späť. Keby sa to skúsilo vrátiť, postavte sa vo víťazstve a povedzte: nie, dostal som svoje uzdravenie v mene Ježiš a tak sa ku mne nemôžeš vrátiť. Dvere sa pre teba zavreli. Boh chce, aby sme v tomto rástli, lebo sa často stáva, že keď ľudia dostanú svoj prielom, svoje uzdravenie a potom sa nepriateľ pokúša vrátiť späť, tak nás to znechutí a vrátime sa presne tam, kde sme boli predtým. Počúvajte, to je čas na to, aby ste povstali a povedali: nie, nemôže sa to vrátiť v mene Ježiša.